Ešte predtým, ako vyskúšame 8-valcový turbodízel, spomeňme batožinový priestor, ktorý má 510 litrov. Samozrejme, aj tu všetko funguje na elektriku. Audinu si pred jazdou individuálne nastavíte opäť pomocou výsuvnej obrazovky a s otočným ovládačom na stredovom tuneli. Zvolíte pruženie, či chcete jazdiť komfortne, ekonomicky alebo športovo. Štartuje sa stlačením gombíka a vtedy začnete otvárať ústa. To sa nedá pochopiť. 4-litrový turbodízel zvukovo nerozoznáte od benzínového motora. Aj to musíte stáť pri aute. Vo vnútri iba maximálne tlmený agresívny zvuk 8-valca. Čo ale treba zažiť, to je brutálna sila tohto motora. Rovných 800 Nm. A to dokáže vodiča vtlačiť do sedadla. A takto prilepený za 5,5 sekundy máte na tachometri rovnú 100. 8-stupňový automat Tiptronic radí hladko. A keď sa nepozriete na displej medzi budíkmi, neviete, kedy radí. Aj táto prevodovka prispieva k priemernej kombinovanej spotrebe 7,6 litra na 100 km. Po meste sa pri bežnej jazde dostanete tesne nad 10 litrov. Samozrejmou výbavou sú všetky bezpečnostné prvky, ktoré poznáte. K tomu distančný tempomat či upozornenie na mŕtvy uhol. Naviac všetko istí super podvozok a bezpečný pohon Quattro. A8 nesklamala. Je to auto, ktoré keď si za 91 000 éčiek doprajete, asi iné už chcieť nebudete.